Milí priatelia, želám vám pokoj, dobrú radosť a neplechu, sledujete Dobré časy s Vandalom a dnes mám tu vzácnu príležitosť privítať vzácneho hostia, grécko-katolického kňaza Rastislava Čižíka. Vítaj, Rastio. Ďakujem pekne za pozvanie. Uviedol som ťa takto stroho, ale tá genéza nášho nejakého vzťahu alebo priateľstva, tak tá je dlhšia. Ti musím povedať, že ešte asi pred 17 rokmi alebo 16 evanjelický farár Pálko Gabriš mi hovorí: choď grécko-katolíkom na Ondrejský cintorín, oni tam majú chrám a tam je taký dobrý farár, Rastio Čižík, tak v tvojom veku a uvidíš, že budete si mať čo povedať. Odvtedy to vlastne nejako tak, že ťaháme, neviem, v nejakom že priateľstve alebo v dobrom vzťahu, potom v spolupráci. No a ja som za to hlboko vďačný, že ťa poznám, že ťa mám v živote a myslím, že veľa ľudí to takto s tebou má. Áno, ja som takisto vďačný za toto naše priateľstvo, dá sa povedať. Aj Mikuláš asi nám robil vlastne viackrát v Áno. cerkvi, takže je to také zištné. Priateľ, má to svoje benefity. A tak áno, myslím, že po viacerých stránkach vlastne si aj tak rozumieme, spolupracujeme a vďaka ešte raz aj za to, čo robíš. No a teraz vidíš, to si mi dobre nadhodil, lebo to som ani nechcel vlastne spomínať hneď ako prvé, ale že som robil Mikuláša a počuj, ja ti mám vždy nervy, lebo však ja som falošný Mikuláš. Svätý Mikuláš je ten, čo žil, vie, že ktorý je na ikonách, ku ktorému obraciame naše oči, aby za nás orodoval v nebi. Ale ja som mal nervy, že nevidú balíčky všetkým deťom a ty mi vždy s takou dôverou si povedal, že neboj sa, že výjdu. Jak si to mohol vedieť? No to máme vlastne tú rezervu, že chystáme stále aspoň o 10 viac ako minulý rok. To máme tak zrátané, tak ale tiež trpneme často s manželkou, keď teda pripravujeme, že či vlastne vyjde všetkým deťom. Ale u teba je to výhoda v tom, že nepotrebuješ tú bradu umelú. Ale aj tak si ju dávam, no. Štekli mám v nose. Hej, štekli. Takže ty si taký prirodzený akože Hej. typek na Mikuláša, tak preto, ale aj Ani brucho si celkovo. nemusím vypchávať. Presne tak, my už máme taký ten, máme všelijaké, áno, benefity, takže môžeme to Ale využiť. myslíš, že ten Mikuláš, ten pravý, ten biskup, čo bol teda, že bol tiež taký akože dobre živený? Mne sa zdá, že on bol asi že štíhly a Vyzerá na tých ikonách šakovaky a myslím, že aj v životopise má, že pár rokov strávil vo väzení, takže asi mhm, tam nemal 5-hviezdičkový hotel a skôr by sme vychádzali z toho, že bol to. mhm, Ale tak my sme tak trošku aklimatizovali na súčasnú mhm. dobu, ale princíp zostáva, že vlastne otešiť tie deti a to myslím, že robíš aj ty veľmi dobre, teda nielen deti, ale aj ľudí okolo seba, takže ďaká. Čo som nespomenul našim divákom, tak ty si aktívny okrem toho, že si teda kňazom, že si otcom rodiny, lebo východní kňazi môžu byť ženatí, si poctivým grécko-katolíkom, ale si aktívnym publicistom celé roky. Bol si šéfredaktorom portálu dokostola.sk a v ruke držím, ukáž nám to tuto na túto kameru, tvoju knihu takých duchovných zamyslení, to sa volá Bližšie k synovi. Čiže žiješ to kňazstvo, ja by som povedal, že úplne že naplno a naplneno, Mhm. ale predsa tá prvotná cesta k tomu, že raz budeš pán farár, jak sa hovorí, tak tá bola kde? Z akého prostredia pochádzaš? Viem, že si z východného Slovenska, dokonca, že Vyšný Kazimír a tam som aj videl, ale to je už je také trošku, že mimo témy, že od vás pochádzal ten prvý pravoslavný arcibiskup, čo bol, keď Áno. sa teda zrušila grécko-katolická cirkev. No a tak to je akže iná vec. Mhm. Aká bola tá tvoja cesta ku kňazstvu? Tak ja som síce ako to také dvojité korene, dá sa povedať, ako jednak Vyšný Kazimír, jednak dedina Tovarné, to je vlastne tiež blízko pri hrade Čičva. To je A Vranovský okres, no hej, všetko Vranovky. Vranovský okres. Ja som vlastne aj Vranovčan, aj tam som vlastne chodil na gymnázium do Vranova. A tak tam som prakticky vyrastal v takom zmiešanom prostredí. To je vlastne to, že ja som po otcovi bol rímskokatolík, všetky sviatosti grécke, to sú také tie špecifika toho. Ale aj chodieval som do rímskokatolického kostola v tom Tovarnom, hej, že vlastne tam zoznámil som sa jednoducho s oboma časťami pľúc, hej, že katolíckej cirkvi.
takže že poznám to, mám to teda nejaké zažité aspoň od toho útleho veku. A a tam vlastne sa začala tá cesta. Moja babka bola, sa to povie, kostolníčka, cirkovníčka, že vlastne sa starala o chrám a dlhé roky. Starý otec bol spevák, u nás to bola kantor, ktorý viedol spev tiež Čiže dlhé oni roky. boli vo východnom chráme? Áno, tu už hovorím Gréckokatolíckom? ako o grécko-katolíckom, že vlastne ten Vyšný Kazimír, je tam žila tá rodina, teda najbližšia, vlastne z maminej strany, hej, to je vlastne starý otec, stará mama a plus ďalší príbuzní, takže tam je grécko-katolícky chrám, takže odtiaľ, tam mám tie duchovné, korene, dá sa povedať. A tam pri babke si sa aj tak motal pod nohami, že keď bola kostolníčka, že bol si Že nakúknúť, že za áno, ikonostas alebo kvety, keď prinášala k ikonám, alebo čo hej. zametala kostol? Áno, to sme spoločne. Hlavne ma tak, naučila zvoniť. Kedysi sa zvonilo ešte ručne a tam som sa vlastne tiež toto naučil. Mne tak nešlo to ozdobovanie kvetov, to ja veľmi ne, ale také tieto veci, možno upratovanie určite takisto a hlavne potom ministrovanie a tak. To patrilo niekedy aj k tomu akože automaticky, človek sa nad tým nezamýšľal. To zamýšľanie prišlo až potom a zrejme z toho, no tak síce hovorievala, že ty chod za kňaza, že, nebudeš mať veľa roboty, tak som jej na to naletel, hej, že vlastne a to To ti to ti otče to babka stále povedala, vieš? spomínam, hej, že vlastne ona mi tak, že odslúžim ráno svätú liturgiu a mám pokoj, to boli jej slova. Ale, samozrejme tak, nadľahčene, takže no a doteraz, sa modlím za ňu, za pokoj jej duše, takže tak, ale nie je to Ale to je dobrá finta. Počúvaj, toto no. je krásne úplne. Človek si myslí, že nebude musieť veľa pracovať, Ne, ale no tak, hm, trošku. Potom si človek nájde to, ako práca si ho nájde, Bohu vďaka. no, Takže spomenieš si ešte, keď si zvonil, že koľko ste tam mali zvonov v kostole? Na 2. východe, vo východnom obrade sa hovorí teda, že cerkev či cerkov, nie? To je Tak 2 zvony. A ako 2. sa zvonilo? A nemal si nervy z toho? Koľko si mal rokov? Tak to pamätám si akože tak 7, 8, 9, 10, v tom období, keď som sa to potom sa prešlo na elektriku, Mhm. prišlo po tomto obdobie, ale dovtedy si pamätám, že sme to skúšali. Ono to, vlastne človek sa naučil najprv s jedným, zvonom, som sa naučil ako chlapec a potom skúšal som to aj s tými dvoma, to mi až tak nešlo, lebo tam mi bol ten taký rytmus, bolo treba chytiť, ale to si naozaj už len matne, spomínal. Na to si ani tak väčšinou nepamätám, až teraz si mi dal túto otázku, takže ale vybavuje sa mi to ešte nejak, mám to tam kdesi Hm. v pamäti. A počuj, ešte ja zostanem pri tých zvonoch, lebo u nás vo Svetom Jure je drevená zvonica. To je jediný drevený sakrálny objekt, alebo jeden z mála na západnom Slovensku. Tam nebola postavená zvonica pri tom gotickom kostole, ale je akože že pristavená, murovaná, ale je tam drevená. Taká jak na východnom Slovensku, zo Mhm, šindlov a takto. A tam boli ti zvony také, že táto ma tam zobral vo kostolník, že poď zober malého kúknúť na tie zvony, také obrovské zvony. A to sa rozozvonilo, rozozvúčalo a mnou, keď si spomeniem, to som mal snad 6-7 rokov, doteraz tie vlny toho zvuku, viem si to predstaviť, že jaké to bolo. Úplne ten pocit mám zhmotnený, že jak to bolo silné, jak to bolo krásne, ohlušujúce a že ten zvon má niečo v sebe také mystické, tajomné. Nie? Ako si to mhm. vnímal toto? Asi tak podobne, ale možno nie až tak mysticky vtedy. Vtedy som to bral ako taký zážitok, chlapec, hej, zvon, tam ten zvuk určite evokoval, ale to potom, keď urobíme oblúk o niekoľko, o 10 ročí neskôr, tak keď sme my dávali už tu v chráme v Bratislave robiť takýto zvon, svätý Peter a Pavol, tak vlastne sme na ňo umiestnili ten citát zo žalmu: "Dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia." Že vlastne aj ten zvuk zvona, no toto by malo vo mne evokovať a vyvolávať, hoci dnes to už aj a zažívame to, mnohým tie zvuky teda zvonov vadia, sťažujú sa na to, ale keď má človek túto väzbu, tento vzťah, tak, mu zvon, dá sa povedať, že rozozvučí
aj srdce, alebo tak obrazne povedané, takže že vlastne Nakoniec aj zvon má srdce, aj ne? srdce zvona, no, tak sme objavili tú spojitosť. Náhodou No. je to krásne. Ešte takáto vec, že myslíš, že babka ti vymodlila to povolanie kňazské? Teda však dala tú fintu, ten háčik na toto? Na to ja nemám odpoveď, ja neviem, kto, čo. Dozvieme sa to zrejme neskôr, ale nemám ani tak, aj som to už veľakrát, spomínal a hovoril, že nemám takú mystickú skúsenosť, nejaký zážitok, že počul som hlas, ktorý mi povedal, že pôjdeš do seminára. Som skôr ten augustinovský typ, že pričím sa, aby si povolaný bol. Že bolo tam akési také rozhodnutie a že som sa, tak som niekedy si hovorieval, ocitol v tom kňazskom seminári a potom sa snažil nejako nájsť si svoju cestu. Takže toto bolo asi ale na tie začiatky kedy už teraz spomínam. Ešte mi tak napadlo, Vojtech Mihalik, spisovateľ slovenský, že určite na literatúre na základnej škole ešte ste ho mali aj vy. Ja ho mám veľmi rád, ináč on bol akože komunistický spisovateľ, ale na sklonku života, už keď bol starý a keď padol komunizmus, napísal krásnu zbierku, sa volá Rodisko, kde spomína na to, ako bol malý chlapec. A to ešte s tými zvonmi súvisí, lebo jeho dedo bol kostolník a zvonár a on ho púšťal zvoniť občas. Ale tam mali Hm, zvony, asi neviem, že jak to bolo, ale hovorili, že sa vešali na tie laná, ako skákali na ne a že leteli ako anieli nad priepasťou, bo vieš, to bola mhm, vysoká väža a mhm, na nejakom poschodí skočili na lano a hojdali sa na ňom a tým zvonili. A hovorí, že mhm, anieli strážili ich držali, aby nespadli, tých malých chlapcov. Vieš, hm, že to je celkom také, že pekné, no. hej. My sme také zvony veľké nemali, 120 kilový, aj teraz 100-kilové zvony, takže to sa na tom to ťa nepohojdá. Mm. No. Keď si sem prišiel pred tými 20 rokmi do Bratislavy, tak vieš, že to sú také motanice otázky, ale že predsa, že teraz si už vlastne, že si mladý chlap, ale už si, že starý Som kňaz. starší, hej, No, hej, hej. to už, že máš tých 20 rokov odkrútených a takto. Mhm. Vojaci idú do výsluhového dôchodku, ne, alebo kedy si išli. Že čo by si povedal tomu mladému otcovi Rastovi, tomu vyhúkanému mladému kňazovi, ktorý sem prišiel vlastne akoby do vyhnanstva, ne? Lebo ten západ predsa je to iný svet. No, spomínam si na tú scénu z filmu Útek z väzenia Shawshank, kde vlastne Morgan Freeman presne v tom monológu toto hovorí, že chcel by som povedať, vrátiť sa o niekoľko desaťročí neskôr a povedať tomu mladému chlapcovi, že žij správne. Ja neviem, čo by som, povedal a či by to ten mladý počúval. Že vlastne, lebo on pekne povedal, že ten mladiac už je dávno preč. A všetko, čo zostalo, je toto tu, čo sedí pred vami. A myslím si, že to je taká tá odpoveď. Ja by som mu asi veľmi ani nehovoril, lebo viem, že by ma nepočúval. Mhm. A Tak bolo by to zbytočné hovoriť to tomu mladému, chlapčekovi spred, 25 alebo koľkých rokov, keď som vlastne končil školu, koľko 20 no 20 rokov, 3 roky som potom ešte do vysviacky čakal, pracoval a tak. Takže neviem, čo by som hovorím, asi by som si povedal: "To je zbytočné." a Niečo. takto keď to, o čo hovoríš, tak možno však by si mohol povedať, že nebuď tvrdohlavý, nie? A Lebo keď asi by hovoríš, som že by ťa nepočúval ten... asi by som narazil na reakciu, ako sa poznám z mladších čias tej verzii, takže hovorím, dobre by som si premyslel, Mm. či by som mu vôbec niečo takéto hovoril a poučal a dával rady, lebo jednoducho som to zrejme potreboval prejsť tú cestu, aby som došiel do toho bodu, v ktorom som teraz, zrejme tak, hej. A keby sa hocičo zmenilo vtedy, tak by som nebol dnes tam, kde som. Takže aj to je to. Radšej by som mu nič nehovoril. Mm. Tak akože je to múdre, no. Tak to o tom tým premýšľa dlho. Že Ty tak. si študoval v Nemecku, čo bolo také, často to spomínaš, že bolo to v niečom také formotvorné pre teba.
že ťa to tak zocelilo, dalo ti to nejaký taký rozhľad viac akože do sveta, taký rozlet aj mentálny. Ale toto teraz, že však na Nemcov pozeráme, na cirkev, že je taká, že no, že to nejak tie zápasy vzdáva, alebo že si to tak robí podľa seba, však Nemci sú že ako ultra tvrdohlaví, majú tam všelijaké prúdy, ktoré tam sú, reformácia odtiaľ išla. Mm, no ale ty si tam objavil krásu a sílu východu, toho východného kresťanstva. Jak je toto možné? A tam na to boli vytvorené podmienky tým, že vzniklo Collegium Orientale, to je také východné kolegium teda pre východných kresťanov. Boli sme tam, spoločne žili, dá sa povedať, v jednej domácnosti, v jednom dome pravoslávni s katolíkmi, s gréckokatolíkmi. Boli tam orientálci, takže bolo to tam naozaj také. Orientálci sú čo? No, títo predchádzajúce, ale boli tam, neviem teraz momentálne, že z ktorej cirkvi, ale vlastne boli tam z chaldejských, koptských cirkví. Som mal 4 spolužiakov z etiópskej cirkvi. Mhm. Hej. A mal som tam, no, proste tam bolo tam viacero tých východných kresťanov, cirkví zastúpených. Ono toto potom variovalo, stále sa menilo ten počet aj táto zloženie, ale naozaj vzorka takmer z každej svetovej, teda z každej cirkvi na svete. Vieme, že tých východných je veľmi veľa, hej, to je vlastne len východných katolických je nejakých koľko, 23 sa ráta. Takže je to skutočne taký veľký počet a hlavne je to tá pestrosť. No a tam sme to zažili. Toto bolo vlastne na tom veľmi také prínosné. Hoci vtedy som to tak nevnímal. To je zaujímavé, že ako hovorí Frankl, že život dáva zmysel, až keď sa obzrieš späť. A, a ten mi povedal, že asi Rogers, a to je jedno. Že vlastne je to veľká pravda v tom, že ja som mnohé veci keď som nimi prechádzal, tak som nevidel ich taký prínos, ako až hej, pri spätnom nejakom pohľade. A toto bola tiež taká vec, záležitosť, že v tom čase som aj chcel tam byť, aj ísť, ale potom som rozmýšľal, tiež boli také krízy, prišli krízové momenty, človek ďaleko vzdialený od domova prvýkrát, takže 7 mesiacov nič, vlastne žiaden kontakt. Boli sme tam v kuse 7 mesiacov prvých a to bolo také pre mňa, no, ale pomohlo mi to ako v tom spätnom niečo možno aj uškodilo. Neviem to tak až, to musia iní posúdiť. Čo Ale by to iní posudzovali? Otec raz to nevykrúca z toho, to si teraz už nahodil no tak to veľkvec. Čo je to tá kríza? Čo to bolo? Vlastne, že čo kríza si samoty, kríza jaj? HMV sa to tak volalo, že oni to tak, Mhm, to slovíčko sme sa vtedy tiež naučili. Učili teda, že to je tá túžba za domovom, som bol tak naviazaný na taký, teda aj na rodinu, aj vlastne na tie väzby vtedy ešte. No a potom sa to tak popretrhalo tým a vlastne keď človek príde do toho prostredia, kde neovláda ešte celkom dobre jazyk, kde proste je to taká anonymita, ono tam bola vytvorená akási atmosféra prijatia, ale potom človek, áno, trávili sme veľa času sami jednoducho a to ma tak vtedy možno aj ja som síce akože, tento nebola sa single, jedinačik, hej, teda mhm. ako jedinačik, tak, tým pádom som bol na to zvyknutý, ale aj na mňa to už bolo veľa, hej, takým spôsobom. Takže toto bola asi jedna z takých kríz, ktorej som vtedy, čelil, ktorou som, možno, prechádzal, no nie možno, ale určite prechádzal. Takže toto tak vnímam, ale hovorím, každá tá kríza, aj táto, ma potom, áno, posunula niekam, hej, takže a hlavne, hovorím, tie kontakty iné, že potom spätne, áno, keď sa pozerám, na tú pestru, že som zažil tých, tie viery, tie cirkvi, ono tam hovorili, že sme v ekumenizme v praxi, že žijeme ten praktický ekumenizmus, spolu stolujeme, spolu sa modlíme. A mali sme taký, to bolo zvláštna vec, že prídeš do seminára, 3 roky si v Prešove, kde je presný poriadok,
a zrazu prídeš kdesi do Nemecka, cudzieho sveta, v roku 2000 to bolo, a tam dostaneš kľúče od izby, od seminára a máš dodržiavať isté body, byť na bohoslužbách, na nejakých spoločných časoch stravovania, ale prakticky dostávaš takú slobodu a učíš sa aj zodpovednosti. Že toto bolo zase tým prínosom, hej, že nebolo také, že sme strážení a musíš byť a tento, ale boli to isté body poriadku, ale človek sa vlastne učil takej, áno, ako som spomenul, zodpovednosti. Takže to bol taký. Keď to takto opisuješ aj s tou krízou, s tou samotou, s tou depkou, Mhm. že to je taká, že bola to iniciácia do dospelosti? Istý stupeň to mohol byť, ale či už do dospelosti, to neviem. Tak Lebo však vekovo súčasť. dospelý si bol, len že v našej kultúre Hm. tiež sa o tom hovorí, že nemáme ako chlapci nejaký prechod do dospelosti a práve takéto všelijaké No, peripetie, ktoré sú akoby tým zasvetením, že už vstúpiš do tej brány dospelosti. tak jeden krok som urobil tam ako dôležitý a už aj, alebo teda bol som nejak vedený k tomu, aby som ho urobil. A áno, bolo to také niečo, ja som nebol na vojne, nemal som túto skúsenosť, tak možno, že aj to bola v istom zmysle takáto skúsenosť akási, hej, takže a A za no, no, tak ale dopovedz. nie, to som No. už ani nechcel. No, A ty si hovoríš, že si jedináčik? áno. Si vymodlené dieťa? No, myslím, že áno, že to by mohli povedať rodičia. Ja som sa ich ani na to musím sa ich opýtať, že takže zrejme, hej, tak boli teda sú veriaci aj rodičia, takže verím tomu, že áno, že tak že som darom a či myslím, že aj vymodleným. Mhm. No a ty sám máš vlastnú rodinu, máte s manželkou 4 deti. No a to len poviem tak, že v nejakom rozhovore sa ťa pýtali teda, že na to, že chodíte slúžiť a že manželka Táňa je ti oporou a ty si tak povedal, že chodíme na výlety, ale to Mhm, chodíte do iných filiálov, chodíš slúžiť liturgiu hej. a že vieš, že z toho bol taký, akože teraz tak zo srandy to hovorím, že ona, že aké výlety, veď to je nie že práca, to je misia, to je tvrdá robota vlastne. Áno, ako to človek, vezme. Ja som to nešťastne pomenoval tak a bolo to nepochopené doma, že vyzerá to, ako keby sme, si tak užívali, ale, nebolo to tak myslené, hej, že to sa musím teraz verejne ospravedlniť svojej manželke, lebo asi to bude počúvať. Tak, určite veľmi ťažko chodíme pracovať po tých filiálkach, ale naozaj a v tom No zmysle tak je to tak, že však ľudia hej, majú hej. v nedeľu, pozerajú nejakú televíziu alebo čo, alebo idú na výlet, no a Mhm. vy idete No. slúžiť však. My máme nedeľu pracovnú, to je vlastne u kňazov otočené, potom pondelok si beriem, voľno. Tak nevždy to zase vyjde, ako to, Mhm, aby som nepreháňal zase s tým voľnom, ale tá nedeľa, to som si tak, nejak zobral za svoje a chvála Bohu, že aj manželka, aj deti v istom rozmere a do istej miery vlastne chodievame tak. Vlastne meníme prostredie, že okrem tej Bratislavy, kde som aktuálne ešte farárom, to je to Staré mesto, Bratislava Staré mesto, Ondrejský cintorín, tak, ešte okrem toho chodievame každú nedeľu popoludní, chodievali sme teda, uvidím, ako to bude teraz, od septembra, ale vlastne chodievame ešte Bernolákovo, Lehnice, Pezinok a Malacky, každú teda nedeľu niekde niekam inám popoludní, aby sme teda, vyšli k tým ľuďom a slúžili trošku pre nich. Oni potom aj chodievajú k nám, to je taký vlastne recipročný vzťah, že my tam, oni tu. Tak, to je vlastne taká služba. To vyšlo z takej mojej, iniciatívy, že nikto mi to tak neprikazoval, alebo teda ani nehovoril, teda biskup myslím, ale, nejak som to tak vnímal ako, že to potrebujem, alebo teda, že to mám urobiť. Že mhm. to mám urobiť, také to bolo a hovorím manželke, som vďačný, že chodieva, lebo u nás je to tak, že nemáme organistu a ona spieva, hej, aj dcery spievajú a syn ministruje občas, tak a to je vlastne taký ten, taký benefit, rodiny kňazskej, že vlastne ty môžeš, spoločne robiť tú pastoráciu, hej, že ty
my sme teda akože taká pastoračná jednotka, dá sa povedať, že nie teda iba kňaz sám, ale vlastne celá tá rodina. A to je také potom požehnanie, keď sa to dá takto keď sa to dá takto sklbiť, myslím, hej, rodina s týmto pastoračným životom. Tak. Čítal som, venie taká kniha, to pán arcibiskup Babiak ju napísal, Zostali verní, a to sú príbehy kňazov, ktorí neprestúpili do pravoslavnej cirkvi v 50. rokoch, keď bola grécko-katolická cirkev zrušená. A v mnohých prípadoch tam je vidieť tú silu tej kňazovej manželky, ktorá podržala toho kňaza a bola ochotná, teda však veľa bolo prípadov, že boli tieto kňazské rodiny mnohodetné vyvezené niekam na pohraničie do Čiech a tak. No a tam je tá otázka sila tej kňazovej manželky, že dokáže podržať no, to kňazské, no akože, no to kňazské povolanie. Mhm. Ja mám tiež takú skúsenosť, vlastne, že mal som krízu, či to bola v stredného veku, neviem, ale v istom období. Tak v strednom veku ešte si otče. Už som myslím, že za Však máš už rátam, 47, ne? že už som pomerne Ešte 3-4 za. roky budeš sa v kríze Tak verím, stredného že veku už prešla. plahočiť. Verím, že už je šťastne za nami tá kríza stredného veku a tam vlastne bolo to také spojené aj s tým, že človek rozmýšľal o tom existenčnom nejakom rozpoložení, že čo ako no, čo po sebe zanechal, že nevidí vlastne nič také hmatateľné, rukolapné, nie, za sebou. To sú tie také psychologické veci k tomuto s tým spojené, ale to som chcel povedať, že tá kríza bola. No a vtedy sa to tak stalo, že manželka podržala to moje kňazstvo, už sme to v jednom rozhovore Mm, aj spomínali a za to som vďačný a vtedy som to vlastne zažil v tej aktuálnej novodobej podobe, čo vlastne tí naši kňazi zažívali predtým, že keď im žena povedala manželka aj v tom väzení, keď boli, že nepodpisuj, jej zostaň verný. No a v tom zmysle môžem to povedať aj, že v nových šatách a v tých aktuálnych sa to odohralo aj u nás. Takže kto vie, keby som nebol, hej, ženatý, že ako by to s môjim kňazstvom vtedy dopadlo. Neviem, čo bude ďalej, ja nie som ešte na konci v cieli života, alebo aspoň o tom neviem teraz. No a takže to sú tie veci, ktoré môžem teda povedať, že mne to manželstvo môjmu kňazstvu prospelo. A verím, že aj kňazstvo manželstvu. Hej, to, že to nie je to nič nadradené. Bol rozšírený mýtus aj v cirkvi, že kňazstvo je viac ako manželstvo, čo ja tak nevnímam. Hej, že by bolo to, ako je to iná forma služby, hej, iný spôsob, iné väzby a tak. Takže vidím to teda tak, že môže to jedno podporovať druhé. Aj keď latinská cirkev západná má inú prax a iný názor, iný prístup, ale ja akože vidím, a to je zase naše špecifikum, že dá sa to aj takýmto spôsobom. mhm. Áno, veď je to silné, ale zase akože rodina a rodinný život prináša výzvy iného druhu zase, no, že napríklad aj to existenciálne a tie kňazské platy napríklad, že nie sú, že kto vie, že to sú úplne že minimálne peniaze, ešte povedzme, že celibatný kňaz to dá, to možno Hej, taká praktická vec, hej. ale že vieš, že ja chlapovi to ego, že aby uživil rodinu, lebo keby si bol niekde na východnom Slovensku na dedine, tak si tam budeš chovať zajačiky, prasiatko, Mhm, nejak budeš tam mať pole, ale si v centre Bratislavy, kdeže tu ani redkvičku si na balkóne nezasadíš. Takže ako toto vnímaš? Vlastne, že mhm. chudoba, čistota, poslušnosť, že to sú tie evanjeliové rady, ale môže to fungovať aj, keď je ženatý chlap, kňaz? Do istej miery to v princípe môže fungovať, hlavne v tom, že človek by akože nemal nejak túžiť po prepichu, hej, ale ak chceš nejaký štandard aj pre svoje deti, keď ich máš 4, tak a vieš, že manželka je doma na materskej a tak ďalej, že potrebuješ viac. U nás to je zatiaľ tak, chvála Bohu, že môžeme mať aj inú prácu, ktorá s tým súvisí s kňazstvom, že nie je to niečo úplne profánneho charakteru. Môžeme učiť ešte náboženstvo. Ja pracujem aj v Slovenskom rozhlase, aj čo sme robili to do kostola. Jednoducho to sú veci, ktoré
ktoré sú takým prínosom a pomocou aj v tomto. Takže ja som za túto možnosť vďačný, ale viem, že ako áno, človek sa musí obracať, že nie je to o tom, hej, že aby ale aj ja myslím, že aj na východnom Slovensku, aj niekde inde, hocikde, že tí naši kňazi, ktorí majú rodiny, sa musia naozaj obracať, že nie je to ľahké aj po tejto stránke, lebo proste v úvodzovkách tie deti za to nemôžu, že majú otca kňaza. Ta takže vlastne, že oni nesľubovali tú chudobu, hej. Mhm. A ty im chceš nejaký štandard, odovzdať, že a tie otázky, že prečo ostatné deti, hej, a v škole a trieda a tak to sú to každý to riešime všetci, takže Však tie myslím porovnávačky, to je hej, hrozná vec. to bude a tam ide aj možno o to, niekedy sa na tom akože pri tom prichytím, že myslím si, že áno, že to moje deti potrebujú, ale otázka je, či to naozaj potrebujú, či a kde je tá hranica, kde je tá, ktorú neprekročiť, hej, čo sa týka aj tej skromnosti a prepichu a toho myslím medzi tým a toho, čo potrebujem a toho, čo už len chcem, hej, že to sú tie zásadné veci, čo naozaj potrebujeme a čo je takým rozmarom možno, lebo každý má takto chceme aj my, aj tak v tom. Ale to sú veci, hovorím, vďaka Bohu za to, jak to je teraz a máme aj podporu, máme od veriacich, za čo sme veľmi naozaj vďační aj v tejto našej, farnosti, skutočne si to vážime, takže tam vidíme aj túto väzbu, aj že je to taká tá spätná väzba aj od veriacich niekedy, lebo ty to tak chceš, hoci povieš, že nezištne, ale feedback je dôležitý, pretože ti to ukazuje, či to má zmysel to, čo robíš a či si to len v úvodzovkách nevymyslel sám, hej, a to je vlastne pri kňazstve veľmi, si myslím tiež, aj keď som mal teraz človek 20 rokov od kňazskej vysviacky, tak sa presne už nad tým tak spätne zamýšľaš, hej, že a na druhej strane môžeš potom korigovať, že ak to tak nie je, ak tá spätná väzba nie je pozitívna, čo nerobím dobre, hej, alebo že kde sa tam míňam tým účinkom, takže to sú veci. Tak ale ono to v istom zmysle zase si to môže aj protirečiť, nie? Že keď sa chceš príliš zapáčiť ľuďom, aby ti tlieskali, Mhm, tak musíš hovoriť to, čo oni chcú počuť, lenže mhm. evanjelium takéto nie je, však to on je v rozpore s tým, čo si zasluhuje potlesk, veď To sú veci, ktoré musíme akože jasne rozlišovať, lebo, jedna vec je nemenná nejaká pravda, dogma, morálka, ja neviem, ako to nazveme, nejaká veta z písma, hej, ako v tom zmysle, že niečo, čo tu zostáva, čo je platné, nadčasové a jedna vec je tá preložiteľná do súčasného jazyka. Hej, to, čo vlastne musíme ten vonkajší šat proste, ako to pápež spomínal, stále aktuálne abecedy vymýšľať ako podľa vzoru Cyrila a Metoda. Jednoducho to prispôsobiť a hovoriť nie nejakým vzletným a jazykom a knižným a teologicko hlbavým a neviem akým, ale proste to priblížiť tomuto bežnému človeku. Čo mi to hovorí do môjho života? To je vlastne tá aj moja zásadná otázka pri mnohých tých veciach, že ako to preložiť do praktického kresťanstva, žitého. To, čo možno, že je nejaká v úvodzovkách suchá teológia. Takže tam by som povedal, že toto môžem korigovať a na toto sa môžem pozerať, či sa mi toto dári, hej, ale nemôžem jasné teraz zmeniť niečo a povedať, že tak vy to môžete robiť ako morálku meniť, lebo dnes je už iná doba. To by som sa jasne zaliečal a tu by som ten element pravdy dal preč, hej, a to už sme pri tej náuke pravda a láska a proste to ide dohromady ako dve ingrediencie a keď to proste oddelím od seba, tak automaticky niečo vyprázdnim. Takže asi tak by som to vnímal v tom zmysle brať ten feedback, lebo aj pri tej pastorácii, veď hovoríme o tej synodálnej ceste, teraz zasa o tom rozpráva, alebo sa zdôrazňuje to, že sa máme počúvať. Nehovorím, že mám robiť všetko tak, ako ti to povie lebo to sa ani tak nedá celkom zladiť, hej, lebo každý máme ten iný názor. Aj vo farnosti máš ľudí, ktorí si myslia, že to má byť tak, ty to si myslia, že tak a teraz čo, máš to raz robiť tak, raz onak a sme v nejakom rozpore, hej. Ale máš vlastne komunikovať, máš počúvať, že čím žijú tí ľudia, hej.
potom sa nad tým, spoločne zamýšľať, že prečo, hej, prečo to tak vnímame, ako to vnímame a to je ten rozhovor. Ja viem, treba tomu venovať čas, ale je to veľmi podľa mňa dôležité. Keď hovoríš o tých abecedách, ako sa prihovárať ľuďom, tak to poviem takú osobnú skúsenosť, však začal som chodiť, do grécko-katolického chrámu pred rokmi, tak nie, že stále, ale niekedy aj cez Občas. týždeň, občas, keď ma to nejako Možno tam len. nakoplo, hej. A boli ste taký, že dobrý tandem, že ty ako kňaz, ktorý slúžil a pán profesor Nebojý, pán profesor Škoviera, ktorý bol kantor, je jedna z najväčších osobností, čo sa týka akože klasických jazykov na Slovensku. Ohromne vzdelaný muž, s ním som aj nahrával rozhovor pre rozhlas, bol šéfom katedry, myslím, že grešný, alebo no, na Filozofickej fakulte. Skrátka, že brutálne, že múdry a zároveň pokorný a pracovitý človek, ktorý z tej katedry, z tej filozofickej fakulty každý deň išiel s tou aktovkou do chrámu a tam spieval, teda ako kantor. A Mhm. raz som sa s ním viezol v aute, tak sme sa rozprávali a on hovoril, a podľa mňa to je že veľké vyznamenanie toho, ako tie abecedy, ak sa prihováraš ľuďom, že to je veľké vyznamenanie. On hovoril, že ťa má veľmi rád ako kazateľa a že miluje tvoje kázne. Že idú po podstate, že sú veľmi silné a že aj jeho ako vzdelaného človeka, ktorý to naozaj skúsil v živote veľmi veľa, ho dokážu osloviť a rozochvieť mu srdce. Tak ja myslím, že toto je že celkom dobré vyznamenie aj takto po rokoch, keď už on nie je medzi nami, ale takéto vnímanie zostáva. A teraz je otázka, že ako sa prihovárať ľuďom, lebo tak vieš, to nerozmýšľajú nad tým iba kňazi, nad tým rozmýšľajú manažéri, nad tým rozmýšľajú šéfovia, nad tým rozmýšľa vlastne každý človek o tej komunikácii, že aký je ten kľúč k dobrej kázni. Dokonca nad tým aj veľmi intenzívne politici uvažujú, ale tí si to už vykladajú podľa seba, tí chcú potlesk a že dajte mi svoj hlas, ale Mhm. ako ohlasovať, aby to bolo fakt, že aby to malo drive? Mhm. Ono, v prvom rade si uvedomiť, že pracuješ pre slovo s veľkým S, logos, hej, to je vlastne to, čo, ako máme ako výsadu, že môžeme vlastne s tým slovom pracovať a slovo má obrovskú moc. Má potenciál zraniť, ale aj budovať, to vieme, ale my pracujeme pre to slovo, ktoré sa pre nás, stalo telom. Hej, to je vlastne v prvom rade, čo si akože pri tom uvedomujem a mám uvedomiť s bázňou k tomu pristúpiť, že to slovo, lebo celé kresťanstvo je vlastne o slove, že, ty uveríš slovu a nejakému slovu psychológa alebo od nejakého poradcu, ktorý ti povie, že táto škola je pre teba fajn a ideš tým smerom, lebo si uveril slovu. Slovo dalo slovo manžel. To je viacero tých príkladov, hej, manželstva vznikajú práve, že som uveril slovu, vyznaniu nejakej lásky možno a prejavom a tak ďalej, ale že to slovo nás vždy sprevádza a presne aj tu stojí v centre kresťanstva slovo, hej, ktoré a ku ktorému treba ako musím pristúpiť tak, že je to najprv slovo pre mňa, lebo niekedy som to robil, aj takým spôsobom, že ako by som to v nedeľu podal ľuďom. No, to by sa hodilo, hej, nejaká myšlienka počas týždňa. To nás aj učili na homiletike, že máš prechádzať homiletický týždeň. To znamená, že čo by sme mali odchytiť a to by sa dalo použiť na kázni a nejak to prispôsobiť. Dôležité je, že vychádzaš z bežného života, aj tam cieliš, hej. Vlastne tam z tých skúseností, ktorými žijú ľudia, ktorými žiješ ty, tak vlastne ty to musíš urobiť najprv sám na sebe, ako s tým kňazom, nie? Že povedzte moji synovi, aby prestali jesť sladké. A on povedal, príďte o týždeň a potom o týždeň mu to povedal ten farár, kňaz. A že prečo ste čakali týždeň? Lebo som si to chcel najprv vyskúšať sám. A že toto je niekedy, ja viem, všetko sa možno nedá sám vyskúšať, ale také tie veci, ktoré ja predstieram niekomu a predkladám, tak by som ich mal najprv vyskúšať sám. Hovorím, aspoň sa o to pokúsiť, hej, že či to naozaj funguje. Aha. A potom to môžem ako, hej, ponúkame nejaký v úvodzovkách výrobok, produkt, a nie som o tom presvedčený, tak to ten druhý veľmi rýchlo vycíti, že či trepem, alebo aj robím nejakú formu, pózu z tej kazateľnice, aby som to už mal za sebou, alebo či mi ide o to slovo, hej, že ktoré
ktoré vlastne spôsobilo to, že som tam, kde som. Hoci v akej situácii sa nachádzam, tak vlastne je za tým nejaké slovo. No a našou úlohou je prijať to slovo, ktoré trvá večne, hej, ktoré je večné. Takže asi tam by som to tak vnímal, ale či je návodov je kopu, habadej, nájdeme, že ako robiť kázne a to, co sú tie formy, ale že najprv je dôležité asi to nastavenie, že čo by som, čo to asi tým ľuďom môže dať, čo mne to môže dať. To je to evanjelium, ktoré si prečítam v nedeľu predtým, teda ktoré je na nedeľu, tak predtým prečítam a vlastne sa pýtam túto otázku, aby som nesklzol do nejakého teoretizovania, výkladu, nejakého slovíčkárenia, ale vlastne pýtam sa, že čo mi tým Boh hovorí vlastne a čo môže povedať asi tomu človekovi, čo tam sedí. A ja snažím sa nebyť nejaký, hovorím taký, že teraz vysoký, teologicky nejaký, teologicko lietať v oblakoch, ale skúsiť to nejak preložiť do toho praktického jazyka najprv pre seba a potom aj pre iných, ak sa podarí. To je. Mhm. Myslím, že sa ti to, otče, darí veľmi dobre. Ja som počul Aha. taký, že ako typy kazateľov, že ten, kto nežije s Kristom, hlása teológiu z Á, kazateľnice a ten, kto žije s Kristom, ohlasuje Krista. To je celkom tak, že také, no, akože vtipné a múdre. príkré a múdre. Asi to vymyslel niekto, kto nežil ani s ľuďmi, ani s Kristom. Ale No, chcel zhodiť ale chcel všetkých. napísať. No, áno, niečo múdre. Ty si mi svojho času spomínal takú vec, možno to už neviem, že aby si to verifikoval, že keď si slúžil tie prvé liturgie, že si mal ohromný stres z toho, že to Mhm. bolo niečo, ale prečo to bolo? Že je to tak zaväzujúce, je to tak ťažké, je to tak krásne, alebo to vedomie toho, že sa dotýkaš reálne v tej viere, hovoríme teda zase ako katolíci, že pri Eucharistii je tam prítomný živý Kristus, živý Boh. To bolo pekné, ale ja som skôr taký stresman. To znamená, povahová črta moja bola taká od začiatku, to môže manželka potvrdiť, že mal som až žalúdočné ťažkosti fyzicky, hej, problémy s tým, že prvé 2 roky možno, keď som mal tak rozprávať, keď som mal vystupovať. Ja mám problém vystupovať pred ľuďmi a veľký, obrovský problém, stres z tohoto, z vystupovania. Ani neviem, prečo som vlastne potom išiel, keď som nad tým tak celým zamýšľam dnes spätne. No ale bolo to, človeče, bolo to vlastne tým štýlom, že som mal, kým som sa toho zbavil, trvalo to a vidím to, že vlastne zrejme, že to bude asi aj geneticky niečo povahovo, lebo aj deti to majú, teda aspoň niektoré také rozprávať na verejnosti a pred viacerými ľuďmi. Ja som to mal od prakticky, čo ja pamätám, základná aj stredná škola najmä, hej, takýto problém vystupovať. Ale teraz do toho vstúpim. Som čítal v jednej takej psychologickej knihe, že vieš, prečo to je? Ne. Lebo vystúpiť v zhromaždení znamenalo, že to zhromaždenie od prvopočiatku môžeš naštvať a oni ťa môžu zabiť. A tak sa Á, v človeku vyvinulo, či je to pravdivé, čítal som to, Dve. že vlastne, a toto sa tak do nás vpilo. Vieš, Že však to nechceš, negatívne, hej? no, však nechceš, aby ťa ukameňoval niekto. Sa postavíš pred ľudí a ohľad, že koľko svätých takto dopadlo na túto pravdu. Alebo že stratíš presne tú podporu, ktorú čakáš, alebo o ňu prídeš. Aj toto môže No, byť, vidíš, že ťa to, keď nad tým tak rozmýšľa, možno, áno, sú za tým aj také tie možno egoistické dôvody, aby som bol prijatý, aby ma neodmietli, presne zabili ťa, hej, že v sebe. Už to možno, že nie je také fyzicky niekedy, ale je to niekedy tá sociálna, hej, taká no smrť v však ťa úvodzovkách. vylúčia, však to je Vylúčený si, normálna vec. presne, hej, hej. Takže možno aj týmto bolo spôsobené, ale mal som niekedy naozaj s tým veľký problém rozprávať takto, hej. A to trvalo, kým sa to nejako upokojilo, ustalilo na tejto nejakej úrovni. Ale doteraz je to taká, je teraz aj taká bázeň pred tým, hej, aby som netáral. Akože už niekedy, keď vidíš, že sa zamotávaš v nejakom príhovore, to je to, že ty musíš stále hovoriť, že v nedeľu alebo aj vo sviatok cez týždeň, či máš, čo prežívaš, bez ohľadu na to, čo prežívaš, či nemáš nejaké ťažšie obdobie.
tak vtedy aj ten príhovor, a to sa snažím tak robiť, že by bol príhovorom pre mňa samého. Hej, že vlastne sám sebe to hovorím v To je, že prvom keď rade. váriš, že uvar, aspoň nech to tebe chutí. Hej, áno, Že áno, nevar pre druhých, lebo presne. nakoniec ani tebe samému to A nemusí. možno, že keď tebe bude chutiť, tak aj niektorým to aspoň zachutí. Tak, asi aj to je jeden z návodov, že akože hovorím to najmä sebe, že nie tak, že vy ste takí a vy robte toto, ale viem asi, čo máme robiť, hej, spoločne, takže asi tak. Tá pastorácia na západnom Slovensku, viem, že od kňaza vyžadovala, teda však ja to tiež tak nejak akože som odvnímal, čo sa rozprávam, že aj taký nejaký, že intelektualizmus alebo intelektuálny nadhľad, pretože tí gréckokatolíci, ktorí tu boli väčšinou, mnohí z nich boli aj potomkovia tých najvzdelanejších gréckokatolíkov, čo boli vyhnaní z východného Slovenska. S týmto si sa ako vyrovnával? Čiže to vlastne na teba kladie nárok, aby si furt makal, nie? Že nemôžeš ustať v tých ústavných paradigmách. Hej. To áno, je to tak. Ja som na začiatku mal taký na to klasický príklad, to mnohí kazatelia poznajú, že kam sa pozrieš, tu taký lekár, tu taký profesor, tu hen taký, veď aj si spomínal profesor Škoviera, kapacita, ale mnohí iní, ktorí sú aj v tom našom chráme vo farnosti a vlastne ty si potom povieš, že oni neprišli ani medicínske prednášky, ani z fyziky, ani z ničoho iného, ani zo slavistiky počúvať, ale chcú počuť Božie slovo. A to je vlastne, to máme spoločné všetci, či sme a takí profesori alebo operátori výroby, ako to je dnes zvykom pomenovať. Takže tam sme v tomto na jednej lodi. Hej, že vlastne tam, či keď je to Božie slovo, tak to osloví aj človeka, ktorý je, hej, ale dá sa to, závisí aj od prístupu tých ľudí, to už je na nich, na ich nastavení, že či rátajú chyby a nepresnosti v tom príhovore, alebo sa chcú nechať naozaj osloviť Božím slovom, že niekedy, to je taká pekná, tá kniha, poznáš tie Pochabe chvály, kde Štepan Smolen, autor, vlastne ho chváli tých kňazov, že naozaj niekedy hovoria od veci, ale tí ľudia aj tak prídu. A tí ľudia, lebo to hovorí o tom, že to nie je o kňazovi, že to nie je o tom kazateľovi, ale že tu je Ježiš Kristus, ako si povedal. A moja robota je nezavadzať. Hej, že daj, Pane, aby som nezavadzal, aby som nezacláňal, tak asi tak. Aj keď sa mi to nedarí furt, hej, že človek rád má takú pochvalu a hovorím, že rád seba prezentuje. V tomto sme veľmi pokúšaní, kňazi, že aby sme vyzerali dobre, hlavne my dobre a, a vlastne ten Kristus zostáva ako keby ukrytý a to je možno, že niekedy aj v tom je ten problémik, ktorý vnímam. Takže aj preto, že aj keď ten kňaz niekedy je nepripravený, hovorí ako my nárečím, ako ja teda nárečím, mám ten prízvuk východniarsky, tak vlastne odmyslieť si možno niekedy to a vnímať, že čo mi asi tak aj cez toho chlapíka alebo cez tú osobu, ženu chce Boh povedať do života, že toto je možno niekedy Mhm. dôležité. Teraz som ťa poprosil, či aby si na tento rozhovor vypol telefón, lebo to je tiež taká skúsenosť, že kňaz musí byť stále na porúdzi, lebo pohreby, lebo svadby, lebo zaopatrovanie, lebo spovedanie, je toho veľmi veľa. Musíš byť skrátka pre ľudí prítomný, keď nie si, tak to neexistuje, aby si nebol prítomný. Čo ľudia tak najviac chcú od kňaza? A potom taká otázka aj vlastne, že vzťahov, že som sa často stretol s tým, že kňaz bol taký, že však poslúž nám správu túto, akože vyspovedaj nás, odprevať na večnosť, toto, ale už si žij svojím životom, už nás vlastne nejako nezaujímaš, Mhm, že čo si, však ty si nositeľom niečoho, ale to ľudské, no ako to je? A čo to vnímaš? mhm. Čo teda ľudia najviac, akoby po čom prahnú, čo potrebujú od teba? A potom, či ťa vnímajú aj človeka, alebo ako kňaza, alebo či už sa to ani nedá oddeliť. Mne sa páčilo minule, že ten klerikalizmus, o ktorom sa často hovorí, tak sa chápe väčšinou tak, že to my kňazi, hej, sa oddelujeme od ľudí, ale
pekný obraz bol v tom, že to robia niekedy aj ľudia tým, že sa oddelujú od kňaza. Že oni ho to, čo si povedal ty, že oni ho nechcú mať, blízko, príliš blízko, hej, aby mali nejaký odstup. Však on je kňaz, on to tak, udržiavať si možno aj nejakú ábru tým odstupom, hej, a možno aj preto, aby sa príliš neplietol, do toho bežného života. Môže to byť, ja nehovorím, že to je vôbec u všetkých, ale, spozoroval som to jednoducho aj vo svojej praxi, že aj toto sa môže diať, aj toto môže hroziť. A čo je vlastne tá otázka, že ako to prekonať, alebo No, či to teda akože stojí za to prekonávať, nie? Že mhm, aby ťa vnímali ako človeka, ako áno, no, že čo aj čo väčšinou chcú od toho kňaza, mhm. hej, že tak vlastne to je ja tak vnímam, rôzne sú požiadavky, či už na rozhovor, väčšinou sviatosti samozrejme, to je najčastejšie asi, čo tak vnímam. A niekedy, ale to sa nájde aj to, že takéto duchovné sprevádzanie, okrem tých, spovedí, svätých spovedí samozrejme, tak je to vlastne aj toto, taký ten rozhovor, hej, rozhovor duchovný ešte popri tom, nejaké modlitby takisto bývali, pomodli sa za mňa a tak. A čo je takým hlavným pre nás východných tu v tomto prostredí je liturgia, hej, to vlastne aj preto chodievame, že to je vlastne u nás centrum a pre nás centrum slavenie svätej, liturgie. Proste veď aj západní kresťania to tak majú, takže vlastne, toto by som tak, vnímal tá spiritualita, hej, že keď sa spýtaš východného kresťana na jeho vieru, tak, hneď ide a smeruje k tej liturgie, že tam je to vyjadrenie toho celého, aj prehlbenie. Takže preto aj tak, sa snažíme, hej, čím viac, sprístupňovať túto našu liturgiu. Určite ty máš veľmi rád kardinála Špidlíka, veď on je veľmi vzácnym človekom pre každého, kto sa nejak o cirkev zaujíma, o teológiu a o východnú spiritualitu. Veď on bol tak vzdelaným mužom, že nakoniec on nebol ani biskupom, a pritom bol kardinálom. No, pápež Jan Pavol II ho dal do kardinálskeho stavu. A on bol taký človek, ktorý vedel aj pomôcť, aj rozlíšiť. A teraz si mal to, narážam na to tak akože prepájam. V nedeľu si mal veľmi peknú kázeň o dvoch slepcoch, ktorí išli za Ježišom a kričali za ním: Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nad nami. A tam si dal takú peknú paralelu, alebo teda taký, takéto vysvetlenie, že oni, hoci boli slepí, vedeli rozoznať Krista, vedeli to pomenovať. A to je vlastne rozlíšenie, nie? Mhm. To vlastne oni vedeli, že Ježiš je Mesiáš, hoci boli slepí fyzicky. Je to taký paradox, že práve tí prví dvaja, prví slepci sú v tom evanjeliu podľa Matúša, ktorí Ježiša identifikujú ako Mesiáša. Áno, toto bolo také veľmi, nádherné, a keď sa pýtaš, hneď na druhý deň mi, písmo, Božie slovo ukázalo príčinu, prečo to tak, nie je. To bolo hneď potom, že keď Ježiš povedal, že znamenie oblohy viete čítať, ale znamenia časov nie, alebo tam ich nazval, že vy cudzoložné pokolenie. A biblický výraz cudzoložné pokolenie je vlastne to, keď, človek alebo ľudia chodili za inými bohmi. To znamená, ako keby cudzoložili mali vzťah s inými bohmi. A som si uvedomil, že toto je vlastne môj problém a toto je recept tých dvoch slepcov zároveň, že kedy ja viem rozpoznať, znamenia času, spoznať Boha vo svojom živote, no keď ho nehľadám a neobcujem, tak povediac, hej, nechodím za inými bohmi. A to je ten problém aj dnešného modlárstva. Hoci za čím, či to je práca, či to sú, ja neviem, či to je moje ego, a môže to byť hocičo, tak vlastne to mi utkvelo. To je asi také čerstvé niečo, čo máme teraz, ne, čo Mhm. momentálne, teda v takej tej pamäti. Mhm, Potom, čo sa týka liturgie alebo svätej omše, to, ako to pomenúva teológia, keď sa chlieb premieňa na Kristovo telo, mhm, krv, teda víno na Kristovu krv, a to vyžaduje vieru. Nie? Akože je to teologicky zdôvodnené, ale chce to vieru. No a toto, oče, ako vnímaš? Lebo keď sa na to pozerajú nielenže ateisti, ale aj ľudia
z iných denominácií, napríklad z protestantských, Mhm, ktorí majú tú teológiu inú, tak oni by akože namietali, že nie je to tak, je to podobné, ale no takže mhm, vy ste to až drzo zadefinovali, že je to presne tak a tak. Tak ako toto vnímaš a napríklad, že tvoje vnímanie týchto sviatostí mhm. sú prípady také, no, aby nás učili, že kňaz nemal k tomu dôveru, nie? Čiže Eucharistia mu sa premenila na kus Hej. mesa, hej? Tak ona sa má premeniť na kus mesa, to je vlastne to moje telo, hej, že tá Eucharistia, preto ju prijímame, aby sa stala súčasťou môjho tela. Čo to znamená? To je veľmi, dá sa povedať, áno, tá duchovná otázka. Neriešim teraz tú transubstanciáciu, prepodstatnenie a neviem čo, tie teologické veci. A my veríme, že Kristus, toto je moje telo, toto je moja krv. Jednoducho, keď to povedal, tak to tak je. To nepovedal, že to je spomienka na moje telo, ale v písme, teda v Biblii, pri poslednej večeri. Ale čo je dôležitejšie a dôležité pre praktický život je účinok a následok toho, keď to prijímam. Telo a krv Ježiša Krista. Kto je Ježiš Kristus? Že je Božím synom. A to je vlastne to, čo sa deje, keď ho prijímam s vierou, to znamená s tými živinami, je, že účinok je moje synovstvo. To je celé. Že ja sa vlastne premieňam, že nielen, že sa tá Eucharistia premení na kus tkaníba, aj tieto zázraky sa dejú, veď poznáme tie eucharistické zázraky, ktoré ináč mapoval aj svätý Karlo Acutis, že? Takže to sú veci, prípady, ktoré sú doložené, ale ktoré nie sú a sú skrytosti, ale mali by sa stať. Tie zázraky je to, že naozaj zo mňa sa stane Boží syn. To je celé, aj preto aj tá kniha, ktorú si ukazoval, že bližšie k synovi, to je taký môj leitmotív celého kňazstva. Tak som teraz ťa to zatienil, si kúkol spoza toho. Áno. No tak tam sú krásne kázne. A Tak, krásne fotografie sú tam od Timoteja Kryšku, filmára a á, fotografa, ktorý áno, náš kamarát Timotej áno. Knižka. To k No, tomu sú tam krásne tomuto ako, mi pomohol s tými fotografiami. A nádherné fotky, už som to tam ani dlho nevidel. no. To vlastne sme robili súbežne s tým, akože tie texty takto oni vznikali. To sú texty, ktoré ja som si kedysi vplyvom toho strachu a stresu písal kázne. Nedovolil som si vystúpiť nedeľu proste pred ľudí a nemať to pripravené písomne. A to je výhoda potom, to som vlastne zužitkoval, že som len otvoril archív a vybral som tie, ktoré ma najviac oslovili v tom roku 2000, to bola korona, že? 2002, po Mhm. 2021 a 2, tak vlastne jeden známy náš korektor v tomto kostole a jeden náš veriaci, Stanislav Stano Zurianín, tak on vlastne ma k tomu tak, dá sa povedať, priviedol a doviedol, nabádal, aby som to už konečne vydal, hej, lebo on to tak aj sledoval nejak po inej linke. A tak spoločne sme to, on mi to tak urobil korektúru toho. No, tak hovorím, tieto príbehy nie sú tak, že by som si sadol a písal kvôli tejto knihe, ale skôr je to taký kompilát, výber toho, čo zaznievalo pri svätých liturgiách počas tých viacerých rokov u nás v chráme. Dokáže ťa, neviem teda, či si taký ten typ, ale že dokáže ťa ešte niečo dojať napríklad pri liturgii, alebo keď sa modlíš, alebo keď vnímaš celý ten Boží zázrak a že, vieš, že všetko je to také vznešené, nie? Áno. Kristus je až tak vznešený v tom zlate, že možno až nedosiahnuteľný. To nám tiež ináč akože katolíkom vyčítajú, že vy ho máte tak vysoko na tom kríži, že kto na to má, aby sa ho dotkol, ale že aby bol Boh osobným Bohom. Dokážeš to Mhm. žiť? Stačí, keď sa pozrieš na ten chlieb a víno a vidíš, že to nie je celkom tak, že je vznešený, ale že sa skláňa do chleba a vína, že sa až instrumentalizuje, tak povediac, toto je moje telo a ukáže na chlieb a na víno, že to je moja krv. To znamená, že za tá vznešenosť je veľmi dôležitá. Už som sa s tým stretol, že niektorí, ktorí spievali v našom zbore, jednom zo zborov, máme 2 zbory, tak odišli, takí, čo prišli zvonku, pretože im vadilo to, že sú tam zlaté kalichy a taká tá krása. No ináč, vidíš, tak teraz to môžeš obhajiť. A ja to tak na to mám len jednu túto vec, že to je preto, aby nám to nezbanalizovalo. Nestalo sa nejakou
rutinou. To je z jednej strany, to, čo hovoríš, to je vlastne nájsť nejakú strednú cestu a balans medzi tým, že lebo sa ti to stane, vieš, stavali kostoly ako železničné stanice, lebo si mysleli, že tým pritiahnu ľudí, aby sa cítili, ako keby boli na stanici. Ale tu nejde o to, aby som sa v kostole cítil ako v kine. Hm. Tu ide o to, aby som v kostole vnímal, toto je iné miesto, toto je oddelené miesto a to ma smeruje na to, že aj náš Boh je, veď význam slova svety je iný, oddelený, že nestratiť zo zreteľa majestátnosť nášho Boha. Na to smerujú tie. Hoci to je Boh, ktorý je na druhej strane nám blízky a na to ukazuje telo a krv, chlieb a víno, tak vlastne je to Boh, ktorý je zároveň majestátny. To je to spojenie ako keby protikladov v jednom. Ja tomu hovorím, že ten tretí rozmer. Vieš, keď máš dva rozmery, tak buď to je kruh, alebo to je čo? Obdĺžnik. Ale keď zoberieš, poznáš to, Hm. do ruky valec, tak zistíš, že tretí rozmer spojil nespojiteľné. A to spravil pre nás Boh, že Mhm. vzal na seba ľudské telo. A čo spravil vlastne? Boh je duch, ne? A že zobral ľudské telo, dal tomu tretí rozmer a spojil nespojiteľné človeka a seba. Hej, Boha a mňa to spojil Ježiš Kristus sebe. To je to, čo je úžasné na kresťanstve, a to nemá žiadne iné náboženstvo. Že Boh sa stáva človekom, že to nie je len taká fráza, alebo že je suchá vec, ale to je centrum, to je srdce kresťanstva, že vo mne, keď si pokrstený, sa Boh spojil s človekom. Mhm. So mnou spája, hej, Svätý Duch, to je ten dar. Ktorí ste Krista pokrstení, v Krista pokrstení, Krista ste si obliekli. A to je tá zásadná veta, asi centrálna. Ale to sme sa asi Mhm. nejak to odobrali do oblasti teológie, ne? To Ale sme sú tam to asi nechceli. ale Či? sú to krásne veci. Ja som tu aj nachystal však ikonu Pána Ježiša Krista, lebo Tak kvôli mne? Eh, áno, počkaj, tak dám ju tiež túto takto, dám. OK. No, len tak, jak sa leskne, tak potom to zmení farbu. A máme to tu v strede, takto, aby to bolo akože v centre. No. Že by si naznačil, že príde východný kňaz Áno, teraz. áno, áno, áno. Ja mám veľmi rád ikony, inak to je taká moja vášeň. Aj okolo by sme mohli jednu časť nahrať. Hej. Že má to tiež svoju hĺbku a svoje symboly v tom. Takže ináč o tom teraz tiež píšem v tej knihe, ktorú pripravujem. Áno, otec Rastio pripravuje knihu, dostaneme sa k tomu, ale ešte nie sme Ešte v nie tom je ten čas, bode. čo? Áno, áno. Á, Pôvodne to ani milý priateľ nechcel otec Rastio spomínať, že píše novú knihu a chcel mu To tak zostať aj iba vyznelo. autor knihy bližšie k synovi, ale dostaneme sa k tej novej knihe. Ale ešte si sa chcem opýtať na takú vec. A to je napríklad, že Svätá spoveď. Vieš, že v tom rímskokatolíckom, že ja som v tom vyrastal, aj teraz v tom žijem, a tam je zase námietka, že vy chodíte a farárovi do ucha hovoríte, čo ste spravili, nejaké sprostosti, a potom idete von, otrasiete sa, robíte zle A. ďalej, ale to je, že, alebo že ja nebudem nejakému farárovi hovoriť do ucha niečo, čo je úplne že intimné a moje a takto. Mhm, Ale v tom východnom, teraz dám znova tú ikonu do stredu, som pochopil, ty si mi to vysvetlil, že však tá tradičná spoveď bola pred ikonou Krista, mhm. kňaz je tam jak sprievodca, vieš, a že ty Áno, vyznávaš hriechy Kristovi. Nešuškáš to, hej. jak sa hovorí, že farárovi do ucha a on teda má strašné potešenie z toho. Mhm. Čo so spoveďou? Tam treba veľmi tak opatrne a postupne, pretože sviatosti bez viery sú divadlom. Hej, to je treba povedať hneď na úvod, že nejaká spoveď pre človeka, ktorý nemá vieru, vyznieva ako absurdita. Na čo sa spovedať, na čo sa zdôverovať nejakému typkovi, ktorý to môže vyzradiť niekde, vykecať, alebo čo. To sú rôzne pohľady, ktorým chýba viera. Hej, to je vlastne to, že pri spovedi by som aspoň minimum viery mal mať. To znamená, že sa spovedám naozaj niekomu, kto žije, kto je tu Ježiš Kristus, kňaz je len svedok. A tá ďalšia vec, dobre, keď už aj by sme išli tým štýlom, že niekomu sa mám svoje intimnosti a z čoho žijú psychológovia, psychoterapeuti, rozumieš, že aj to je vlastne, spoveď nie je len psychoterapia alebo psychohygiena, a to je kristocentrická záležitosť, to znamená aj duchovná, hej, že vlastne ja svoje hriechy a to, čo som urobil, všetky svoje zranenia, lebo hriech je zranením.
ma to zraňuje na duši buď mňa, aj iných ľudí okolo mňa, ak sa ich to týka. Jednoducho spoveď aj u nás sa tak hovorí, že k spovedi idem na spoveď ako k lekárovi. Aj k lekárovi svojej duše a svojho tela. To je vlastne veľmi dôležitý postoj. Samozrejme, stále máme na pamäti tú vieru, hej, že veríme, že nejaký Ježiš je, že existuje, že je Božím synom a tak ďalej. Takže už to minimum tam musí byť prítomné, aby tá spoveď pre mňa mala nejaký úžitok, nejaký osoch, ako všetky ostatné sviatosti. Preto aj krstilo sa kedysi, až keď mal človek istý stupeň viery. Nie vtedy, že úplne nezná Boh, ktorý to dokonca aj odmietal na silu a tak ďalej, by sa nemal robiť. Takže aj v tomto by som vnímal, že tá spoveď ako taká má účinok práve ten, že ja od seba oddeľujem tie negatívne veci. Hej, že vlastne a v istom zmysle to nado mnou aj stráca pomaly moc. Hej, že proste som to od seba, to nie som ja. Hej, urobíš niečo zlé, je ti to ľúto, máš predsavzatie to zmeniť, nevrácať sa k tomu, to je veľmi dôležité. To, čo je výčitka, a chápem tú výčitku, lebo mnohí kresťania tak robíme, a ja som to možno tiež tak robil, žiaľ, že však sa vyspovedám, hej, a devalvujem tú celú tú spoveď, všetko to sveté a to devalvujem tým, že tak si tak uľavím na svedomí a idem a proste už som to vysypal kôš, hej, dobre, ale žiadna zmena nenastala, že či tá spoveď má vôbec zmysel, Hm. a či je platná, keď už hovoríme latinskými kritériami a týmito, že či vlastne, lebo je chyba predsavzatie, hej? Ak vieme, že súčasťou spovede má byť predsavzatie. Práve to je to, kde sa to, hej, aj láme, že prečo lekár, ktorý robí potraty a nemá ísť na spoveď, teda je zbytočné, keď aj tak zajtra bude pokračovať v tom, čo robí a proste hoci kto iný, to len taký príklad mi teraz prišiel rýchlo na takže o spovedi by sa dalo mnoho čo hovoriť ako o princípe, ale v princípe je toto podstatné, že ja som prišiel k lekárovi, poviem mu, čo ho bolí a čakám a prosím o uzdravenie. Hm. Hej, a to, že tiež, že to uzdravenia neplatím pokutu, že pomodlím sa, už zmizlo, ale tá modlitba je liekom na moju zranenú dušu. Hej, že vlastne to, keď ti vytrhnú zub, tak ti tam niečo dajú, alebo teda Hm. keď ti ho rozvrtajú, tak ti tam dá vložku. Jednoducho, to sú také iba príklady z medicíny, ale jednoducho aj naša duša je proste zranená hriechom a potrebuje tú modlitbu ako náplasť, ako hojivú masť, dá sa povedať. No, také obrazy len napadajú, no, k tomuto, takže asi toľko, že tá spoveď má význam a hovorím, ale je dôležitá aj moja viera, aby mala účinok, hej, tá spoveď na mňa, na môj život, aby som to nebral len ako alibizmus, že veď sa vyspovedám, lebo potom naozaj to devalvuje aj v očiach iných. Ale hovorím, to, že to robí iný, nemusím to robiť, tak ja, to je zase druhá vec. Ja tú spoveď môžem objaviť v tom jej poklade a v tom, čo mne môže dať a nie čo, ako ju druhý zneužíva. Mhm. Keď hovoríš o tom a prirovnávaš to k lekárovi, k tej uzdravujúcej moci nejakej alebo liečivej, tak zažil si nejaké takéto, že uzdravenie cez svätú spoveď? Ja mám pár, lebo zbieram to nejako, akože také svedectvá, Aha. že ľudia, ktorí sa uzdravili buď zo závislosti, alebo aj z choroby dokonca, ktorá mala nejaký taký, povedzme, že nevysvetliteľný pôvod. Aha. Ideme na veľmi taký akože tenký ľad, že aby to nebolo, že nejaké kupčenie s tým, že ja sa vyspovedám a už mám teraz všetko, už žiadny zápas nebude, alebo budem uzdravený z ťažkej choroby, je toto. Ale predsa ako kňaz zažil si niečo také, že niekto potom si povedal, že tak mne to fakt pomohlo, mne to zmenilo život? Vieš čo? No akože neviem tie fyzické uzdravenia. Tam skôr ako jasné, že sme jednota ducha a tela. Má to vplyv aj na našu telesnú stránku, takže tam určite človeku až niekedy až fyzicky odľahne. A, ale také fyzické, či ja som svedkom, jednak neviem o tom, čo sa následne stane. Nikto mi to nehovorí, teda iba tak ako, že mám nejakú osobu, hej, čo povedala, že jej to dalo obrovskú slobodu, lebo dovtedy o spovedi rozmýšľala tak a tak a zrazu pocítila, že alebo to by som mal ja pocítiť, že ako Boh ťa objíma v spovedi, hej, že ako marnotratného syna z toho podobenstva, ktorý sa vracia a on mu beží v ústrety,
Nie, že ak vieš, ja som mal takú skúsenosť tiež, že na tebe láme palicu ten kňaz, že ty si zase urobil niečo a potom aj deti prichádzajú a majú s tým, problém, aj keď pripravujem deti na prvú svätú spoveď. Jednoducho sa snažím, o tomto hovoriť, že deti, nebojte sa, že Boh vás miluje. A my robíme chyby a to sú tie hriechy, hej, ktoré urobíme, ale to ako keby si znova dostal v tom Edupage, hej, vymazané všetky vynulované zlé známky a ideš odznova. A nejak tak spôsobom, samozrejme u tých detí sa to tak, nedá nejak vysoko teologicky, rozmýšľať a nejak od nich žiadať, ale vidieť to, hlavne dostať do nich, že Boh ich miluje a že nie je tým policajtom a aby ten škodlivý obraz Boha, ktorý mnohí máme možno pod vplyvom niekoho, tak, aby nedostali, aby mali tú korektívnu skúsenosť toho Boha, ktorý miluje. A to je vlastne veľmi veľmi dôležité. A o jednej takej pani tak viem, čo mi potom mimo spovede povedala neskôr, že jej to veľmi veľmi pomohlo a po neviem x 20 rokoch, ale boli také, spomenul si spovede, že človek, doslova cítil a zažil tú milosť ľutosti, obratenia akéhosi. Ale, toto preverí zase čas. To ja neviem, ako čo nasleduje potom, hej, neskôr. Aj preto je dôležitá tá pravidelná spoveď, taká tá terapia, by som povedal, že nie je to len jednorazové. Aj keď, zažijem nejaký moment silný, hej, mocný, ale potom je pravidelnosť tiež má, ako človek cvičí, alebo niečo, tak tiež nerobí to raz do roka, ale snaží sa a zase nemusí každý deň, ale vlastne, hej, aby to objatie proste potrebujeme to Božie objatie, takže asi, tak by som to vnímal, ale nemám taký fyzický, čo by som ti prispel, Mhm. taký zázrak, že by som povedal, že ten Aj keby si ho tu človek oče povedal, tak ho vystrihnem, lebo to sú také intimné veci. hej, Teraz som čítal takú krásnu vec od jedného takého pustovníka, svetca, jeho meno som zabudol, tak nech je oslavený, ale to je v pokore. A on hovorí, že môj pes je lepším tvorom ako ja, pretože ma miluje bezpodmienečne a neodsudzuje ma. mhm, mhm, A teraz obraz Boha hovorí, že je Boh milosrdný, láskavý, dobrý. Toto áno, a ja to mám veľmi rád, lebo som hriešnik, tak takéhoto Boha mám rád. Ale niekedy sa mi to zdá, že je to taká udička, taká halikovina, že poďte všetci a keď už potom, lebo to som zažil tiež na vlastnej koži. že? A než na vlastnej koži, čo mi ľudia hovorili, že tak vieš čo, tak ja som sa dal pokrstiť, ja som toto všetko si prešiel, som zistil, aký je Boh super. A teraz som stretol takých a takých a oni mi hovoria o trestajúcom Bohu, Mhm. a mňa samého za moje postoje nejaké, alebo také akože odsudzujú a ja som sklamaný. A keby som sa vedel odkrstiť, tak sa odkrstím. Vieš, že to sú strašné veci, že akými my dokážeme byť svetkami Kristovými. No, ja sa niekedy tiež, nečudujem tým reakciám aj tých rôznych, ateistov proticirkevne naladených, ktorí naše chyby tak, pranierujú na verejnosti, lebo žiaľ často majú pravdu, že my robíme veľké zlé veci. Zlé veci, my kňazi, my kresťania, hej, mnohí, akože žiaľ mám takú skúsenosť takisto, že vieme byť veľmi krutí, a hoci sme kresťania, a je to na našu škodu a a bude to aj na náš súd, hej, to je jednak vlastne nám to neprospeje a to je škoda, vieš, že keď nemáme obraz toho a milosrdný Boh, to nie je to v tom, že všetko môžeš robiť. To to by som, stále, neoddeľujem, alebo teda stále si, pripomínam sám sebe, že Ježiš vždy, keď pristupuje k hriešnikom, tak mieša dve prísady dohromady alebo spája a to je pravda a láska. Hej, že tam to je to milosrdenstvo, že Boh mi nebude schvaľovať, keď sa blížim k horúcej peci a len sa dotkni chlapče, však sa popálíš, to už je jedno, alebo skočíš, spadneš z priepasti, že to by nebol milosrdný Boh, ktorý by dovolil, aby som si takto, hej, ako niekedy jasné, keď rešpektuje moju slobodnú vôľu, hej, rešpektuje, ale nepomenuje, neschválí to tak, že okej, len si rob, čo chceš, však, hlavne, že sa máme radi, hej.
ale tá pravda no hej, a pravda z toho sa vlastne ako keby vytratí, hej, že to, Ježiš povie bohatému chlapcovi v evanjeliu, že vieš čo, pravda je taká, že no predaj všetko, čo máš a poď nasleduj ma, lebo tu hovoríš, že všetko dodržiavaš, tak urob ešte toto jedno a on odišiel smutný. A predtým tam je taká poznámka, že Ježiš u Marka, že sa na ňo pozrel s láskou. A to je vlastne to, že Boh vždy, keď vyslovuje prikázania, hej, tam je taká pekná veta na začiatku, my tak vnímam, že to je o tých príkazov a neviem čom. A tam je tak úvod toho, že že ak je Boh tvojim Bohom, ja som Pán tvoj Boh. A potom je, nebudeš mať iných bohov a tak ďalej. Všetky tie prikázania vymenované, tak je tam táto slovičko a to privlastňovacie zámeno, že tvoj Boh. Ak to je tvoj Boh, tento Boh, tak ty tieto prikázania budeš robiť. To, čo si spomínal o tých nedeliach, nedelných omšiach, nie? Že vlastne svetiť prikázané sviatky. Ak to je tvoj Boh, tak nebudeš kradnúť, nebudeš klamať, nebudeš zabíjať, lebo toto je tvoj Boh. Ty máš s týmto Bohom taký intimný vzťah, že ťa to jednoducho nepustí. A všetky tie hriechy sú vybočenia, že vtedy to slovičko tvoj si vymazal zo života, zo svojho vnímania a zrazu ty si Bohom, alebo zrazu toto nie je môj Boh, ale môjim Bohom bude úspech, budú prachy, bude neviem čo. Hej, takže to je asi tak vnímam. Mhm. To dáva zmysel. Tak snažím, že by som nerobil nezmyselné veci. Oče, už sa blíži záver nášho rozhovoru. Už sme si predstavili to, že aj si bol šéfredaktorom toho denníka do kostola.sk, toho portálu, potom si autorom knihy Bližšie k synovi, stovky kázni si predniesol na rôznych platformách, príhovory, všetko. A teraz dávaš dokopy novú knihu a tá sa bude týkať liturgie? Či čoho? Áno, áno. 1000 detí som pokrstil, to len dodávam mimo 1000 záznam. detí? Hej. To som raz tak, ale to nie je moja zásluha, to je preto, že tu tak vďaka Bohu chodia ešte ľudia. A 1000, to je tak orientačné číslo, nemám to presne zrátané, ale takto mi to vychádza. 20 rokov som tu kňazom a tak zhruba vyše 50 krstov býva ročne a som tu väčšinou sám teda, aj keď občas krstia iní. To len tak mimo, ale k tej téme, lebo mi veľmi leží na srdci tá téma liturgie a práve o tom som chcel tú knihu, už som mal aj takú brožúrku, že spoznajme východný obrad. Mal som možnosť to napísať pre Vieru do Vrecka. Vďaka Bohu To to... Salesiani robili, nie? Áno, to nám dali ten priestor v roku 2020, tuším, alebo 21, 20 asi a to bolo veľmi, veľmi som za to vďačný. A vtedy som zistil, aj vlastne sa to dosť vypredalo, rozobralo, že je dôležité o tomto napísať možno podrobnejšie. Aj som to chcel, ale kvôli rôznym povinnostiam a aktivitám som nemal nejak k tomu na to priestor a teraz vlastne sa naskytol, keď ma aj oslovili zo spolku svätých Cyrila a Metoda vlastne, že urobiť takú podielovú knihu, ako to oni každý rok robia ku kalendáru, tak konečne tento rok, keď už tieto prázdniny mám no, relatívne viac času, aj keď no. A, a tak som sa k tomuto dal, aj keď také obdobie, aj či to vôbec treba. A pred pár dňami mi sa do okolností jeden chlapík, náš veriaci, povedal, že už sa na to tešia, že tak ja som povedal tak, to je ten feedback, ktorý potrebuješ niekedy, aby ťa niečo znova naštartovalo, keď sa ty sám pýtaš, či to má zmysel a zrazu ti nejaký človek povie iba tak, hej, mimo, že počul som, že pripravujete knihu, tak akurát ju teraz nerobím, ale mal by som ju už dokončovať. Tak a to ma tak znova nakoplo, že vnímam to ako impuls dôležitý. No a o tomto chcem, o tej liturgii proste rozobrať tie symboly, um, aj to, čo sme tam trošku už písali niekde inde, som to písal v nejakých tých textoch, článkoch. A proste to, čo ja to tak zistujem, že po tých 20 rokoch kňazstva sám nejako prežul z tej liturgie, sám možno sa nejak do toho ponoril a snažil sa to nejako spracovať a sám pre seba vysvetliť, tak tak vlastne toto chcem dať teraz do tej knihy a teším sa, že aj
Verím, že pomôže. Znova on prisľúbil pomoc Timotej Kryška s fotkami, To bude pekná to bude knižka. veľmi pekná knižka, keď tam bude Timotej Kryška. Takže Za to vás veľmi pochváli, keď si to pozrie. no, No. takže nie, ja tomu hovorím, že on to oživí tým, lebo to je niekedy vyzerá ako suchý text a on v tom obraze dokáže parádne. My sme už akože viackrát spolupracovali ako nielen na tej predošlej, ale Kalendáre ste robili. kalendáre mi On ten má dobré spravil. oko. Timo má Timo má geniálne oko, dobrý parádne cit. oko. No, hej. Musím ho vychváliť, že by to Áno, áno, áno. Ale spolupracoval on tú ďalej. chválu bude brať, že si z neho srandu robíme. Ne, ne, to vystrihneme, ne? Tak to veľmi osobne. Takže toto je asi taký dôvod, že ja som ako veľmi chcel, už aj keby som nič iné v živote nemal urobiť, tak to o liturgii som chcel, akože, lebo vnímam, že to je veľmi dôležité pre nás, kresťanov, žiť z liturgie a vnímať ju viac v tej hĺbke, že nielen nejako na povrchu, ale vnímať, vedieť čítať tie symboly, hej, vedieť čítať tie obrazy, prečo robíme. A tam aj taký ten cirkevný rok o ikonách, tiež tam niečo, proste z každého toho rožka nejak troška tam zapojiť a vytvoriť také, nebude to nič hrubé, hej, ale tam tie fotky to oživia. A na toto sa teším. Takže to je... No pre mňa, ako pre rímskokatolíka, bolo objavenie grécko-katolíckej cirkvi ako súčasti katolíckej cirkvi aj s jej liturgiou, že veľkým darom do života, akoby potvrdením katolicizmu. Vieš, že, lebo ja mám rád rímskokatolícku svetovomšu, má dobrú dynamiku. Vieš, niekto na to hovorí, že však pred koncilom to bolo lepšie a toto. Neviem, tu som nezažil, tú tridentskú, aj keď teda že poznám ľudí, ktorí ju milujú, ale táto starobilá, východná, byzantsko-slovanská liturgia, však to je nádherné. Ale, a tam sú také, že ty si mi to už vysvetloval, ale sú tam také absurdity, ktoré tam zostali akoby z tých starých čias. Ona má nejakých, ja neviem, 1500 rokov, 1200 a každé to obdobie niečo k nej pridalo a je tam také zvolanie, keď tam kňaz, ako ty, keď slúžiš, tak zvolá, že dvere pre múdrosť. A Mhm. to bolo, že čo vtedy tí, čo neboli pokrstení, ale chceli byť, tak museli odísť z chrámu? Áno, to je vlastne ten relikt tej štruktúry, alebo táto štruktúra tam ešte je liturgia katechumenov a liturgia veriacich. To znamená, na prvej časti išlo o slovo, čo doteraz aj je. Božie slovo sa tam číta, vysvetľuje a tak. A potom prechádza do liturgie veriacich tým vyznaním viery. Hej, verím v jedného Boha. A pred tým vyznaním viery je tá výzva dvere pre múdrosť, vnímajme. To znamená, že tam už odchádzali tí katechumeni z prvej časti, odchádzali z liturgie do predsieňa alebo do iného priestoru, kde sa im potom venovali tí, proste, ktorí ich mali na starosti. A pokračovali v slávení tým význaním viery už len pokrstení veriaci. Takže toto bolo dvere. Je to už len taký pozostatok, lebo dnes sa to už nerobieva, aj keď môže sa v nejakom období, hlavne vo Veľkom pôste, je tam dokonca aj taká prosba alebo rád prozieb za tých, ktorí majú byť pokrstení, sú ohlásení. Takže to sú veci, ktoré zostali hlavne z toho obdobia, keď sa viac krstili dospelí ľudia. Hej, to je vlastne v tých začiatkoch cirkvi. Aj keď aj teraz sa krstia, ale teraz prevláda krst detí, hej, novonarodených, takže to je vlastne, ale áno, viacero takých prvkov je tam a tie dvere sú také najvýpuklejšie, najnápadnejšie, že to sú vlastne dvere, ktoré sa zatvorili za tými, ktorí opúšťali chrám po prvej časti liturgie. A tam je aj taká zvláštna vec, vlastne keď to človek porovnáva, že kedysi stať sa kresťanom nebolo tak jednoduché. Vieš, teraz si povieš, tak ja chcem pokrstený, čo ideš trikrát na nejaké Hm, katechézy a už ti lejú vodu na hlavu. Ne, akože hovorím to veľmi hej, tak akože hej, zjednodušene, otvárajú. ale niekedy to trvalo, myslím, že aj niekoľko rokov, nie? Že bola to Áno, vzácnosť. A to, že dvere, tak sa zatvárajú sa dvere pred vami, že slovo ste mohli počúvať, ale už byť účastný toho tajomstva, tajomstvo. sprítomnenia Mhm, Krista, to už vám nepatrí, nepokrstených. mhm. Ako vnímaš toto, že vlastne cirkev sa otvorila pre všetkých, zjednodušili sa tieto procesy? No, to je
To je tá otázka presne, že na jednu, na druhú stranu, že či taká tá striktnosť v istom zmysle, lebo niekedy, keď zľavíme z tých pravidiel, tak práve je opačný účinok, že? Že človek si to menej váži vôbec, alebo že menej k tomu tak to je aj vlastne, hej, dôvod, prečo možno aj takú skúsenosť, že čím viac, možno vyžadujeme od tých ľudí, tak si to potom aj, čo sa týka napríklad príprav na prvú svätú spoveď, tak, tým viac si to vážia, že viac od nich, chceš a to, lebo vníma, že to je dôležité, hej, že dávaš tomu takú patričnú vážnosť. A možno, že aj to je tá otázka, že kedysi boli pokrstení tí, ktorí, preukazovali skutky večného života. A to boli svätý Ján Zlatoustý, že ten má byť pokrstený, vieš, ktorého krstný rodič, ináč vybratý a potvrdený cirkvou, povedal biskupovi, áno, tento človek môže byť pokrstený, už prejavilo, hej, to na ňom nejaké stopy, že dovtedy počúval Božie slovo a dovtedy stále v tom slove, okolo toho slova sa točíme, že slovo v ňom vyvolalo nejakú zmenu života, postoja, pohľadu. A či to zmena nastala, to sledoval krstný rodič. Keď nie, tak na čo budeme krstiť? Hej, nehačte perly sviniam, ako doslova povie Ježiš. Ale to sú vlastne veci, ktoré by, áno, buď to chcem, alebo nechcem. Stretol som sa s tým, čiže človek, ktorý odmietol krst, dospelý, a už aj viackrát som takéto mal stavy, prípady, že on povedal, no ja nemám na to, aby som miloval nepriateľa, ja potrebujem mať široké lakte, kde by som ja prišiel v živote, hej, a odmietol ten krst a ja to akože to vážim, to rozhodnutie, pretože vidí, že to je niečo, čo samozrejme to kresťanstvo je nad naše sily, to sú nemožné veci, ktoré tam sa žiadajú od nás, ale v konečnom dôsledku to nerobíme my, hej, keby ten človek, ale musím to byť aspoň v princípe ochotný vôbec chcieť, aby to Boh vo mne urobil. Hej. A keď to nechcem, lebo si poviem, že tak kde by som prišiel, toto dnes nefunguje, hej, tak hovorím, ale stretol som sa a vážim si tú úprimnosť človeka, že povie, áno, a toto ja nechcem. Na to zatiaľ napríklad, aj to môže byť, na to zatiaľ nemám, hej, tak a to sú veci, s ktorými ja sa stretávam aj pri tej pastorácii, či teda zľavniť z toho, aby som nezľavňoval, keď Ježiš povie tomu mladému, a, že počúvaj, predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným, potom príde nasleduj ma. A on odchádza preč, si predstav tú situáciu, smutný, chlapec, skrízovaný, a Ježiš, čo neurobil, je super. On sa za ním nerozbehol a nepovedal, počúvať, no tak dohodneme sa, nepredávaj všetko naraz, stačí polovica, však Hm. buďme ľudia. Nie, on to neurobil, že zaujímavé na tom je, že človek by mal aj naraziť na svoje limity. Tak ten mladík, hej, a zistiť, že vlastne to kresťanstvo je o tom, že nie, že my sa budeme silou, mocou namáhať, zatínať zuby, jak to je aj pri manželstve niekedy, ne? Že zatni zuby, už vydrž s ňou, lebo si sľúbil, hej. Ale Ježiš nechce, že by sme zatínali zuby v kresťanstve, vo vzťahoch, hej. To je, že aby nám, to je tiež tak hovorí, Eva, moja žena mi hovorí, že pekne si povedal, keby to tak aj doma platilo, na tom manželstve, vieš, na tom sobaši, že aby vám to manželstvo chutilo. Snažím sa, akože človek sa snaží, aby mu chutilo, hej. No, A tak život si. prináša rôzne výzvy a nakoniec taký peknú kázeň som počul, že ani diabol nepokúšal Krista na púšti prvý deň, ale až keď Aha, Kristus osamel, keď pocitil tú strašnú osamelosť, opustenosť, keď bol hladný mhm, a keď bol frustrovaný. A vlastne všetky mhm, tieto tri veci mu potom diabol ponúka. Nie? Jedlo, mhm, kamene na chleby, potom aby mal potlesk, hoď sa z veže, nie? Že ľudia ti mhm, tlieská, potom aby sa mu ľudia poklonili, vieš, že budú ti patriť mhm. všetky národy, keď sa mi pokloníš a toto. Hej, Vieš, prachy. že všetko to, čo človeka v tej iniciácii vlastne, v tej opustenosti, keď už keby nikomu na tebe nezáleží, všetky tieto ponuky mu diabol Prichádzajú. dal. Mhm. A on Mhm. povie tým Božím slovom, že je tam zaujímavé to práve, že ak si Boží syn, Mhm. to je pekné, že diabol čo spraví najprv? On spochybní tvoje synovstvo.
Hej, že to je tiež taká, keď už o tom hovoríme, to má na tom ja sa vždy točím okolo toho synovstva, lebo si myslím, že to je hlavný benefit a vôbec zmysel, prečo sa Boží syn stal Hm, človekom, aby človeka urobil Božím synom. Teraz myslím aj na hm, ženy, hej. áno. Božie celstvo, synovstvo je ako ekvivalent, takže asi v tomto, hej, to No, vnímam. Dobre. hm. No a potom ešte taká jedna vec, alebo možno aj dve, hovorím, že už na záver, ale tady ešte sa točíme v tom, lebo je tam o čom hovoriť. A to je jedna krásna modlitba, ktorá je v liturgii pred svätým prijímaním. Mhm, A to je takže, Pane, verím a vyznávam, že Ty mhm. si Syn živého Boha, ktorý prišiel zachrániť na svet hriešnikov a ja som prvý z nich. A takže príjmi ma dnes, Pane, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo tvojim nepriateľom, ani ti nedám bosk ako Judáš, Mhm, mhm. ale ako zločinec sa ti vyznávam. Toto, keď sa povie nahlas a prežije, to je že veľmi silné. Ty ako kňaz to zrejme nemusíš sa modliť toto, nie? Lebo však tvoja Modlíme bola sa. tam, hej? Mhm. Ale čo to v tebe vyvoláva? Lebo tam sú veľké také, akože, že veľké reči, ne? Že No. nezradím ťa ako Judáš, nedám ti vosk, ani nevyzradím tvoje tajomstvo nepriateľom. Ako to vnímaš toto? No, to sú o tých tajomstvách, to sme vraveli. Nie, vlastne tam je tiež dôležité, preto aj neboli prítomní potom tí katechumeni, aby sa to nedevalvovalo, hej, že vlastne to je to zachovať to tajomstvo, tajomstvo Boha, hej, v istom zmysle, áno, niektoré veci môžeš pochopiť a dávajú ti zmysel, ale v konečnom dôsledku, prečo to Boh urobil práve takto, to je tajomstvom, hej, prečo sa stal človekom, prečo aj Panna Mária, prečo táto žena. A tak, to sú také veci, na ktoré nie vždy je tá odpoveď. Nezradiť tajomstvo tvojim nepriateľom. Ono mnohé veci, ktoré sa my modlíme už, ty máš tú výhodu, na tebe vždy obdivujem, že teba nadchne to, čo nám príde ako také normálne, že taká až rutina. A to je potom dobre, že vlastne to predkladáš ako niečo úžasné. Si pamätám na ten tvoj úžas z Žalmu 103, na pri večierni, Hm. ktoré sú také, že tak sa to modlíme stále, tak to až človek už nevníma, ale preto je to dobré aj na novo prežuť a na novo to vytiahnuť aj pri tej liturgii a si myslím, že aby mi nebol na súd alebo odsúdenie na uzdravenie. Tam je vždy aj tá Eucharistia presne, že tá modlitba nás upriamuje na to, že Eucharistia to nie je odmena pre dobrých, ale vlastne je to liek pre chorých, na uzdravenie duše i tela, tam sa doslova spomína. Že pritom sa ja pristavujem osobne najčastejšie pri tých slovách na uzdravenie duše i tela, hej, že to je ten liek, ktorý ma lieči z egoizmu, z toho, z všelijakých tých mojich zranení, hej, že to je najväčší liek proste, ktorý dostám na uzdravenie. To je pre mňa osobne, to sú tie slova, ktoré tam zaznievajú. No a potom to súvisí s tým, čo sa snažím tiež na to tak nejak sústrediť, na to Božie synovstvo, že prijímam syna. Hej, že prijímam Božieho syna, takže aby to vo mne zanechalo túto stopu, aby ma takto premenilo, hej, to prijímanie jeho tela a krvi, tak asi. Ešte je tam jedna taká veľká vec v tomto, však ja som sa nedomodlil som sa to celé, ale je tam vlastne ten výkrik toho kajúceho lotra na Mhm, kríži, ktorý v tak dôležitej chvíli, keď človek ide pristúpiť k svätému príjmaniu, mhm, tak prehovára slovami toho lotra, ktorý v správnej chvíli, na smrteľnej, no teda odsúdený na smrť pri umieraní, rozoznal dobro od zla, postavil sa na stranu dobrého, rozoznal Krista ako spasiteľa, stal sa jeho obhajcom, lebo povedal, tento nič zle neurobil. A Kristus mu za to ako prvému človeku sľubuje spásu, sľubuje raj, že ešte dnes budeš so mnou v raji. A vlastne, že toto je tak ohromne povzbudivé. Vieš, že mhm. nie sú tam zástupy svätých, ktorí sú vo vytržení, ale je tam trpiaci lotor, ktorý ale má cít pre spravodlivosť. A ktorý uznal svoju hriešnosť. Asi v tom, Mhm. vidím, že začal ľutovať, že uznal, že, to mi ukazuje takú dôležitú vec ako dvojitú, že keď spoznám Ježiša ako Božieho syna, ako toho spravodlivého, ktorý nespravodlivo trpí za nás, ale je to jediný spravodlivý, tak vlastne v tej pozícii
spoznávam aj seba v pravom svetle. Hej, že keď ten druhý neuznal, že Ježiš je Mesiášom, aj samého seba, čo mal, ako prečo by som ho aj seba samého, a že to vlastne, keď ja mám to svetlo Krista na svoj život, že on osvieti môj život, tak vlastne vidím aj svoju identitu správne. A to je to Božie synovstvo podľa mňa, tento pohľad. A toto z neho, hej, urobilo to určite určite, teda toho prvého obyvateľa neba, aj keď sa tak vezme, že ten Lotor na kríži prvý, ktorý, vošiel teda s Ježišom do Božieho kráľovstva, dá sa povedať, hneď po otvorení, hej, toho neba. Takže, to je veľká vec, že to mi ukazuje tú silu pokánia, že človek uznáva: Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš, do svojho kráľovstva. Hej, že tam tako jedna veta, ale naozaj vychádzajúca z postoja určite tam je veľmi dôležité, že nestačí vysloviť vetu a znova žiť si svoj život nejako, takže hm. No a posledná vec, ktorá, keď som sa pýtal nejakých ľudí, ktorí pochádzali z kňazského prostredia, ale že z evanjelickej cirkvi napríklad, a že mali aj že povolanie k tomu duchovnému, ale bola tam jedna vec, kvôli ktorej to robiť nechceli. A to bolo pochovávanie a odprevádzanie ľudí, ktorí Aha, už odchádzali na večnosť. no. Toto, oče, ako vnímaš? Ty si bol aj pri posledných chvíľach nášho spoločného priateľa Michala Považana, čo bol chalanisko v našom veku, otec troch dcér, manžel, odišiel do večnosti, zomrel. Čo sú tie otázniky, ktoré aj ty sám si kladieš? Lebo tak človek, ktorý je tak jakže odpútaný od toho a možno trochu cynik, alebo sa chce obrániť, tak povie, no však smrť je súčasť života, ale ono to nie je také jednoduché. Mhm. Bolo to akože tá časť, keď je to človek, ktorého odprevádzam, ktorého nepoznal som predtým nejako osobne, tak to vnímam ako také memento pre mňa samého. Hej, že pozor, že aj pre teba príde takýto okamih, aj ty si smrteľný. To je vlastne také, čo sa snažím vyčítať z toho pre mňa, hej. A samozrejme, ako vzdať česť a tak ďalej, jasné, tomuto životu, ktorý človek prežil tam, hoci ho nepoznám. Väčšinou pochovávam ľudí takých, ktorých som nemal možnosť spoznať už potom len, keď prídu a príbuzní teda žiadajú pohreb pre nich, ale niekedy je to človek, ako aj v tom prípade Michala, že to bolo zvlášť také silné momenty to boli pre mňa, lebo tam som ho odprevádzal prakticky až k bráne, dá sa povedať, smrti. Aj som potom bol v tých momentoch v tej nemocnici s manželkou jeho, keď sa to stalo, keď odišiel. A bolo to tak, ten obraz mám pred očami. Keď si na to spomeniem, tak hej, mám ho pred očami. Tak je to určite ťažké. Ako hlavne pre pre tú rodinu. Ťažko sa aj hľadajú slová vlastne niekedy. Niekedy stačí tam byť. A ja som si tiež vtedy uvedomoval, alebo teda, že niekedy tie slová nepomôžu. Ako tak myslím, že slova, že neboj sa, že to bude dobré a tak, že niekedy stačí v istom zmysle a istý čas taká prítomnosť tvoja, a to je vlastne to odprevádzanie, že ty si tam ako hej, že si tam, si prítomný. A čo som chcel tak povedať k tomu je aj minule sa, mi to stalo, že som pochovával niekoho, kto si vzal život mladší ako ja a tiež tam bola, hej, boli tam rodičia na tom obrade pohrebnom a vtedy mne príde na len tá otázka, že nepýtať sa prečo. Hej, lebo keď sa pýtaš, to má jeden, to je jeden taký z takých hlavných odkazov, čo ma tak posúvajú dopredu z Evanjelia, je práve tá stáť, keď Ježiš príde, uvidí tam slepého človeka a títo učeníci sa pýtajú prečo. A oni povedia: "Chlapci, zle sa pýtate, pretože uviaznete v minulosti."
Hej, prečo sa to stalo? On zhrešil alebo jeho rodičia? Tam je doslova taká otázka. A Ježiš povie, že ani on, ani rodičia nezrešil, ale majú sa na ňom ukázať Božie skutky. A že to je vlastne, si myslím, taká odpoveď aj pre také situácie, ktoré sa nám dejú a ktorým nerozumieme, prečo sa nám stali, že majú sa ukázať nejaké Božie skutky. Má sa niečo prejaviť, má sa prejaviť Božia moc. V akom zmysle, to ja si nedovolím povedať, hej, že presne to je, každý prípad je iný, ale aj v tých ľuďoch, aj na tých ľuďoch, ktorí odchádzajú predčasne, si myslím, že sa môže a má prejaviť Boží skutok nejako, hej, že aj keď ich nezachránil, hej, že keď neuzdravil, že je tam, proste veríme, že existuje ten ďalší život. Povieme, dobre, ale čo tí príbuzní, ktorí zostali, hej, a mohli. To sú také otázky, ktoré, hovorím, riešime a s ktorými sa stretávame a ktoré sú nad naše sily. Preto to je v istom zmysle nie že kapitulácia, ale povedať, že zostať v tom vzťahu s Bohom aj vtedy. Že nepýtať sa prečo, Pane Bože, ale na čo? Že čo teraz, Bože, s tým? Čo mám robiť? Ako sa prejaví teraz v tejto situácii tvoja sila, tvoja prítomnosť? To sú asi veci, ktoré mi pritom napadajú. Je taká krásna modlitba, alebo teda súčasť panichidy, alebo teda liturgie, že Mhm. Kristus, že smrťou smrť premohol Áno, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. áno, tropár pásky, áno. No, to je nádherné. To je nádherná nádej v tom celom. Áno. Smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval, že to je to, čo nás vlastne nesie, hej, že my veríme v život budúceho veku, vo vzkriesenie tela, v tom význaní viery, nie, to je vzkriesenie mŕtvych, život budúceho veku, takže je to to, čo zase by sme tedy preto mohli pristaviť veľmi a povedať si, že našim cieľom je nebo. Nie je to celkom tak. Našim cieľom je ešte niečo za tým. Že nie, že duša pôjde do neba, ale že zrazu bude to vzkriesenie mŕtvych, že my znova budeme v istom zmysle, v istej podobe fungovať. A, takže toto je, aspoň to je obsah kresťanskej nádeje, hej, že vlastne to, čo, lebo my skončíme väčšinou pri tom, že umreme a ideme do neba, chvála Bohu, že keď je to ten lepší prípad, hej, ale vlastne to má ešte pokračovanie za tým, ktoré už nejak prehliadame alebo nevidíme za tým nebom ešte, že tam ešte ten krok je. Takže veríme a čakáme na ten krok. Oče, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie Ja do ďakujem. dobrých čias s Vandalom. Je mi veľkou cťou, že môžem s tebou spolupracovať, že môžeme byť priateľmi, že si to ešte s nami, veriacimi aj neveriacimi, nevzdal. Alebo sám som veriaci i neveriaci občas, takže potrebujem. Tiež bojujeme so svojimi pochybnosťami a tak, takže nevzdávame to. Boh to s nami nevzdáva, tak to treba brať. Chvála Bohu. Bohu vďaka. Tak zostaň, oče, v tejto línii. Milí priatelia, sledovali ste Dobré časy s Vandalom a našim hosťom bol grécko-katolický kňaz, tiež aktívny publicista a dobrý chlap, alebo príma chlap, Rastislav Čižík. Dovidenia, pekné dni. Otec Rastio, čau. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem všetko dobré.